Live Academy je ojedinelým projektom v Slovenskej republike. 3 v jednom, tak by sa dala nazvať súkromná škola v Poprade na Rovnej ulici. Pod jednou strechou sú záujemcom ponúknuté zhodné metodické postupy na vyučovaní vo všetkých 3 stupňoch vzdelávania. Od materskej cez základnú školu až po bilingválne gymnázium. Do základnej školy sú prijímaní aj žiaci s vývinovými poruchami učenia a potrebou osobnej starostlivosti. Zavedený vzdelávací model je zvolený tak, aby dieťa malo možnosť plynule pokračovať cez všetky školské zariadenia v jednej budove a zvyklo si na pekné prostredie učiteľov a spolužiakov. Vitajte v Live Academy, škole života a pre život. Nech sa páči, vstúpte. V útulných priestoroch prízemia budovy je umiestnená materská škola. Vznikla ako prototyp s aplikáciou overeného modelu vysokoefektívneho učenia, ktorý je obohatený o vyučovanie anglického jazyka. Aplikovaný pedagogický systém prináša také postupy, ktoré zabezpečujú rozvoj dieťaťa v každej oblasti so zameraním na rozvoj všetkých typov inteligencií dieťaťa. Dieťa má tak možnosť hravou formou získať kvalitné základy anglického jazyka. Súčasťou aktivít tohto systému sú aj cielené sociálne hry zamerané na rozvoj osobnosti dieťaťa. Prirodzená detská hravosť, zábava a tvorivosť je podporená aj týždennou 4-hodinovou konverzáciou so špičkovými lektormi v anglickom jazyku. S deťmi pracujú kvalitní pedagógovia, ktorým nechýba silný ľudský rozmer. Rodinnú atmosféru v materskej škole určite dotvára aj zdravá a chutná strava, ktorá sa deťom pripravuje. Jednotné oblečenie pre deti zabezpečuje vzájomné hodnotenie nie podľa oblečenia, ale charakterových vlastností. Mám rada Live Academy, pretože sa tu nebijeme, máme sa veľmi radi a máme dobré pani učiteľky. It's very good. V podnetnom prostredí základnej školy získavajú žiaci v jednom týždni, okrem ostatných predmetov, aj 7 hodín vzdelávania v anglickom jazyku, ktoré zabezpečujú kvalifikovaní učitelia a zahraniční lektori. Na vyučovaní sú preferované najmä dynamické a zážitkové formy učenia a bádateľské aktivity. Žiaci v jednotlivých triedach pripravujú ročníkové projekty, ktoré vizuálne prezentujú na vyučovaní. Spolužiaci majú možnosť s autorom projektu diskutovať a tak spoločne s pedagógom obohacovať vyučovaciu hodinu. Ja mám rád svoju školu Live Academy preto, lebo sme tu všetci kamoši a veľa sa učíme. Nemenej zaujímavou je aj popoludnejšia činnosť v oblasti záujmových a umeleckých činností v spolupráci so súkromným centrom voľného času a základnou umeleckou školou. Špecialitou školského klubu detí Live Academy je zodpovedná a odborná príprava, vďaka ktorej žiaci zo školy odchádzajú domov bez domácich úloh. Základná škola pripraví žiaka na štúdium na vlastnom 8-ročnom gymnáziu s rozšíreným vyučovaním anglického jazyka. Live Academy mám rada preto, lebo sa učíme po anglicky. Mám rád Live Academy preto, lebo tu máme super učiteľky. Filozofia štúdia sa odvíja z potrieb formovať aktívneho človeka bystrého myslenia i orientovania sa v okolitom svete, človeka zodpovedného a schopného tímovej práce, ako aj človeka, ktorý vie rýchlo prehodnotiť situáciu a vie reagovať na aktuálne udalosti, s ktorými sa stretáva v reálnom živote. Podnetné prostredie školy je dôležitým prvkom, ktorý podporuje zmysluplné učenie. Pohodovú atmosféru školy dotvára aj to, že v čase vyučovania žiaci nepočujú školské zvonenie. V každej triede sú nástenné hodiny, ktoré riadia vyučovací čas v škole. Ja mám rada svoju školu Live Academy, pretože sa tu učíme anglicky, učíme sa tu, prečo sviečka zhasne bez vzduchu. Potom sa tu učíme, že prečo sa treba teplo obliekať. A preto mám rada svoju školu Live Academy. Sú
Súkromné bilingválne gymnázium Life Academy zabezpečuje intenzívne bilingválne slovensko-anglické vzdelávanie v jednotlivých vyučovacích predmetoch. Žiaci gymnázia získajú súbežne s maturitou odbornú štátnu jazykovú skúšku na úrovni C1 podľa spoločného európskeho referenčného rámca pre jazykové znalosti. Počas 14 hodín v týždni získavajú kvalitné znalosti z anglického jazyka, ktoré následne rozvíjajú vo vyšších ročníkoch bilingválnym vyučovaním ďalších predmetov, ako sú napríklad biológia, geografia, fyzika, chémia a občianska náuka. I'm a student of first class in Life Academy and I enjoy being in this school because we have very good teachers who can teach us many new things and I have very good classmates as well. Základnými východiskami vzdelávacieho systému školy je model vysokoefektívneho učenia, projektové vyučovanie a kooperatívne učenie. Študenti používajú moderné informačno-komunikačné technológie pre uľahčenie a zrýchlenie vyučovacieho procesu vo všetkých predmetoch. V škole sa realizuje aj projekt Tablety na vyučovaní. Life Academy poskytuje čo najviac priestoru na rozvoj osobnej tvorivosti, originality a komunikačných zručností potrebných pre životnú kariéru. Škola kladie mimoriadny dôraz na osobnostný rast každého žiaka. I'm a student of Life Academy. I like our school system and the way we are educated in. I enjoy our teachers and all the lessons. Počet hodín študijného odboru je vyšší ako v štátnom vzdelávacom programe. Škola takto schváleným postupom zabezpečí vyššiu úroveň vzdelávania. Vyučovacia jednotka je väčšinou realizovaná ako 90-minútový blok. Life Academy podporuje žiakov vo všetkých oblastiach. Vytvára priestor na rozvoj poznania, tvorivosti, originality a komunikačných zručností. Komplexným výsledkom je študent pripravený pre štúdium na vysokých školách doma a v zahraničí. Moderné postupy overené v zahraničí umožňujú každému žiakovi zvoliť si spôsob, akým sa chce učiť, následne ho spracovať a vyjadriť výsledok svojho snaženia. Tento spôsob rozvíja osobnosť žiaka a vedie ho pre tímovú prácu v reálnom živote. Žiaci všetkých 3 stupňov Life Academy spoločne pripravujú počas školského roka rôzne akcie, do ktorých zapájajú aj svojich rodičov. Utužujú tak medzi sebou súdržnosť a spolupatričnosť. Aj to je jeden zo spôsobov, ktorým škola vytvára pohodovú rodinnú atmosféru. Life Academy – škola pre 21. storočie.